Zdravím, volám sa Manky a vítam vás pri druhom dieli z Minecraftu, je tu so mnou Buddy. Čaute, čaute. A ideme Skywars, takže o chvíľu sa uvidíme. Dobre, sme späť a 5 sekúnd začíname. Ktorú bereš? Tu na podo mnou. OK. Nice. OK. Mám enchanting table. Chceš, mám 2 meče dia. Poď sem dole. Dík. Tu máš jeden. Na čo je ten enchant, ak to je jedno, dám ho sem. Nedá sa... Aha, vlastne na to sú tu tie, vieš, akože tie flaštičky, nemáš nejaké? 32, chceš? No tak daj, môžeš si enchantnúť niečo. Tak okej. Hoď aj podo mňa. OK, A to dáva všetko tebe. Tak teraz si ty daj, ja si aspoň enchantnem helmu. Protection 1 mám aspoň. Skúsime. Ja mám potion. Sharpness 1, nice. Nice, to dobre. A ja mám sharpness 1 dia, len som mal jeden neenchantovaný, jeden enchant, takže... Ideme na stred, či počkáme ešte? Čo ja len? Poď. Okej. Ahoj. Ahoj. Sa laguješ trošku. Ok, zhodil som jedného. Nice. Daj pozor, to sú tí... A tu sú všetky čestky byl ten... Tu už ako už to asi tak bol. Aha, to asi hej. Kde sú? Tam sú červené, ale... Alebo to tam je. A to idú na stred. Počkaj, nie, čakaj. Poď sem, čakaj ich tu. Tak už sme asi vieš kde. Ani nie, oni sú lámky celkom. Hej no. Zabili ťa? Hej. Ale- Ale nahitoval som ich. No, nebolo to moc super. Hej, 13 za 7 na život. Aj no. No tak poďme druhú arénu, tak o chvíľu sa uvidíme. Dobre, za 3 sekundy začíname. Idem do podzemia si hneď vyžobrať nejaké veci. Ok, tu vytnem čestku. Nie nejaký tu enchant table. Není. Škoda. Chceš nejakú, tu máš pickaxe, aspoň takýto. Ja sám mám iba ironový. Malej? Trošku sa ti to laguje. Trošku. Prečo tak blízko streda tam doskočím? Počkaj, ako by som to spravil? Počkaj, dáme si sem pre istotu vodu, keby sme spadli. A nemáš nejaké bloky? Nemám, ale vykopem tu nejaké. A mám. Pre istotu tu vykopem. Poď. Okej, ja sa bojím. Strela po tebe. Hej, no, však toto. Ja pôjde rýchlo. Som tu. Bum. Ja to sa nedá cez to aha. Idem! Keď zabil som jedného. Dobre, ja. Počkaj, teraz dávaj pozor. On sú... Aha, to nebol s ním. Keď ďalšieho som zabil. Manky, ten si ide bomby. Už má len 16 život a ja mám asi 6. Aha, nevadí. Teraz sa mi to logovalo, našiel som ho. Máš aspoň brnko celé, daj si. No teraz takto ma zo zadu určite zabije. Pozriem. Nikto nejde. Idú, ale ešte nie sú na strede celkom, za tebou. Dvaja idú a nemajú dobré veci. Ja mám 3 životy. Aha, tak majú dobré veci na tvoj život. A nejdu, ešte nie sú na strede, sú na tom kruhu. Aha, tu sú, počkaj. Kde som zhodil? Killer. Tu Oni jeden. sa našo tam ostrove. Tu si jedna mohol zhodiť. Hej no, keby si mal ešte oné. Tak on je úplne na kraji. Škoda. Zatiaľ som len ja na strede. Hej no. Oni sú na tom kruhu dvaja sú na našom ostrove a jeden je na samostatnom.
Až skoro som jedno zhodil. Jedného si mohol vtedy zhodiť, lebo on tam bol na kraji. Oh, A Sharpness 2 mám na O. zlatom meči. zlatom? Aha. Ten rýchlo seká, ale škoda, že tak rýchlo sa ničí. A tu asi to ti ako sa nerozbije. A neviem, či mám risknúť a ísť na ten kruh ich zabiť. Á, vyčkaj si na nich radšej. Okej. No je sám ešte to... Nemáš aké vajce alebo toto, že by si ich zhodil? Lebo Hej, is- mám. Počkej. Moje sú... Tak počkaj si, kým budú doznak. Ja, to sú enchantovacie flašky. No však ja nechcem bať ich hodiť, neboj. Aha. A oni tu jeden s mečom, tak ja mu dám, že tým. Čo ten Cool. jeho týmerský svinier ide tak kde? A už boli aj oni. Ale musíš ukázať pre video nejakú akciu. No poď si ty vozík. On tam dáva bloky, aby nespadol. Keď sem skočia. Dávaj pozor, lebo... Taký profíkané líšky. Tady ja sa bojím. Mhm. Či nejde tak dozadu? A nejde. Bože, čo na seba tu ťukajú mečmi. To nikoho netrápi. Aha. Oh. To je bitka storočia tiež. No! A zhodil som Oh. dozadu. Hej, Manky, môžeš do čestie kúkať. Oni sú zase naplnené. Oh. Proste. Kukni, česky sú zase naplnené, oni sa respawnli. Ok, nice. A dávaj pozor. Player traja ste a 3 týmy, takže každý má vlastný tým. Ja nejak si to dávam 5 kilov, mám. Ale nezariekaj to, lebo ťa zabije aj paličkou niekto. Už máš tam 5 minút? Tu. Keď mám luk a šípy. Jeden ten je dole na svojej... na svojom ostrove. Už má stela my dvaja. Hej, už tam dvaja na tom ostrove. Tak, Za tebou. On tam shiftuje. Bože, to je nejaká lamka. Hej, shiftuje tam. A tak si počkáme. Napravo musíš. Za tebou. Teraz ideš. Za tebou a oproti tebe naľavo. Ten, na ktorý sa teraz kúkáš, tam, presne tam. Tam kde teraz, ťukám. Hej, tam je. Hej, už vidím. Zakopal sa tam, ale ok. Ideme si pre ňoho. Hej no, hlavne sa nemôžeš trápniť ako ja. Zatiaľ pôjdem tak pomaličky. Kúknem. Zakopaný, to je lamka, ale... A už nie shift on tak dokedy, shiftne sa. Tak ideme tak pomaličky, ako líšky. Za chvíľku sa zase naplňa česky za sekundu. Sú? Doom. Máte asi 2 minúty, asi to potom vybuchne. Oh. Nemáš krompáč, aby sa cez nad neho prekopal? Počkaj. Aha. Čo mal? Aha, ide hore. Aha, ty už to asi vieš. No! Victory! Oh. Prvé miesto. A naza. Tak vieš, zomrel si, ale vyhral si. Tým. No, Ale tak tento Skywars bol vydarený. Tak dáme ešte jeden posledný, tak o chvíľu sa uvidíme. 5 a 5 sekúnd začíname. Berem tu dole, ty si ber tuto. Aha, kameň a vajíčka, super. Dám tu, počkaj, tu máš kamenný meč? A čo je tu? No dík. Aha, dáš mi nejaký polovicu toho mesa, čo tam bolo, lebo nemám nič. Tu máš 8. Ok, dík.
Teraz rýchlo hore, lebo už cítim, že na nás niekto ide, a nie? A už tu cítim smrad nepriateľské riče. Priateľských ponožiek. Dobre, Okej. poď za mnou. Ale. OK, vylúď túto čestku. Je tu niekto? A je tu niekto? Nice, aspoň máme. Tak tam by som asi nešiel. A už niekto tu bol. Ha, nebol. Bo nevylútil všetko. Tu máš manky. Dík. A tu máš ešte meč železný. Dík. Za tebou je. Počkaj. A niekto po tebe háže vajcia. Tak idem po ňom. To čo je naspidované decko? Dobre. A má dve dva živ- životy. On sa zhodil. No to je páko. No, Tak asistenciu mám. že... A nemám. No, Bože. No na čo to hrajú, keď sa zhodia? Ešte je tu niekto, manky. Počkaj, tu je nejako veľa ich. Pomôžeš mi? aha. Obkrútim sa okolo neho a je mŕtvý. Nice, dík. Lebo mám jedno srdiečko. Vážne. To prečo majú také veci? Ja mám furt to isté, Nemáš nemáš... lepší Nie, meč, alebo mám len kamenný. Však som ti hodil ten železný. Aha. Tu máš. Tu. Nemáš nejaké brňanie ešte, gate, alebo čo? To je jedno aj kožené. Tu máš zlaté. Díkes. Lebo toto ma strašne rýchlo zabijú. Trošku si dám XP. A ja som chcem vytúniť tento meč, len sa bojím, že sa niekto príde. No rýchlo. Knockback. Aha. A to je jedno, to je dobré. Čo ja viem. Keď dám im som kamenný meč, aby boli radi. OK, ešte 8 hráčov a 5 tímov je. Bože, mi tu dáva samé 5 levely a tak. Mám 21 level. 7. 8. 7. Keď začal pozerať, či kto nejde na stred. Však poď do tohto druhého, manky. Tunak. OK. Kde? Tunak, hneď. No, tunak sú tie normálne. Ako ty to máš také levely, však ja tam som mal 3. Dám 8. Knockback a breaking 1, super. To sa ti hodí ten unbreaking hlavne. OK, Dobre, len čakáme. Pum. Koľko máš killov a asistov? Jeden assist. Aha, ja mám 2 killy. Pozriem sa, či náhodou to nejdu z boku. Na ostrovoch asi sú, ale počkáme, kým sa doplňa česky, tam vpravo to máš. Aha, oni ľútia sú tu. česky. Sú tu. A najskôr poďme na jedného, lebo to je blbé, keď ideme na 5. Ok, nice. Dobre, vady. OK. Ale nejak sa nezdáš. Mám konečne chestplate po 3 rokoch. OK, je tu ešte niekto? Si ich zabil oboch? Jeden mi asi utiekol. A tu je! Tu dvaja. Nie, pomoc. Nice, dobre mi. Tu. OK. Tak si to dávame. OK, sú tu nové To keby si dal môj inventár teraz. Aj môj. Save somariny mám. Diamantový meč, prosím, keď svojím čatnem, však dostajem niečo normálne. Prosím. Nice, sharpness 1. Prečo mám... Aha, to sú riadne veci. Vidím ho, manky, ide sem. Kde? To je. Bo mám luk. Aha, on je na svojom ostrove. Že on tam sa schováva jak buzík. Toto musím všetko povyhadzovať, lebo už to nie je normálne. To sú také tu veci. A sme len my dvaja. Hej no. Nemu.
Že tak poď na ňom, ja sa to nechce čakať. Nie, ja som povyhadzujem inventáris. Môžeme ísť, počkám. Teraz neurobiť fail a nespadnúť. Sa tu vyhýba jak... Áno a čo, rovno pôjdeme na ňo. Keď sa musí robiť ako trápny, no tak nech bude. Ježiš. A počkaj, ešte si chvíľku počkám. Aha. Aha, ja som to vedel, že on má ešte tie jeho blbosti. Dobre, vady. Dobre mi. Tak. Fúha. Dobre, tak to asi bude všetko pre tento diel. Tak budeme radi, keď dáte like, odber a to asi tak všetko. Áno, Tak, presne čaute. tak. Zdrastujte.